Mnohí z nás berú svoje zdravie ako samozrejmosť. Našťastie sú tu ľudia a združenia, ktoré vedia aspoň pomôcť zmierniť následky chorôb, postihnutí či úrazov. Takýmto je aj Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Únia nevidiacich poskytuje sociálne poradenstvo, svojím spôsobom naozaj pomáha nevidiacim a slabozrakým vrátiť sa do života. Učí všetky sociálne zručnosti, ako je priestorová orientácia v mieste ich bydliska, úplne jednoduché kroky, ako je dostať sa na poštu, do školy, na električku, na autobus. Ďalej sa učia aj techniky práce s telefónom a s počítačom. Mladí ľudia, ktorí majú problém so zrakom, už dnes bežne vyštudujú vysokú školu, dokonca máme kolegov, ktorí majú aj doktorát. Únia každoročne, už po 15. raz, organizuje verejnú zbierku pod názvom Biela pastelka. Ambasádorom tohto ročníka sa stal olympijský víťaz Matej Tóth. Symbolika 15. ročníka a ambasádora Mateja Tótha, ktorý prijal tohtoročnú ponuku stať sa ambasádorom zbierky, sa spojila v pokuse o rekord. Ide o slovenský rekord chôdzi s bielou palicou na 15 metrov. 15 metrov, pretože je to 15. ročník a chôdza preto, že Matej je olympijský víťaz chôdzi na 50 kilometrov. Do verejnej zbierky sa zapája približne 300 miest a obcí a takmer 3500 dobrovoľníkov. Aj miestna organizácia Únie nevidiacich a slabozrakých Žarnovici sa zapojila do tejto zbierky. Keďže v prvom ročníku neparticipovali ešte na tejto akcii, pre Žarnovicu to bol 14. ročník. No tak ešte celkom nemôžeme to ohodnotiť, ale dúfam, že do toho padne dobre. Predchádzajúce roky boli dobré, boli sme v kraji najlepšiu podkladničku sme proste mali. No tak dúfam, že aj tento rok bude taký, že budeme úspešní. Aj keď výsledok tohto ročníka za Žarnovicu či Slovensko ešte nie je v tejto chvíli známy, veľké poďakovanie patrí všetkým, ktorí sa pristavili pri pokladničke a prispeli počas týchto dvoch dní akoukoľvek sumou. No a tí, ktorí to nestihli, môžu prispieť kedykoľvek počas celého roka finančným darom na účet 2% z daní či SMS-kou na číslo 820.